raz, dva, tri, raz, dva, tri, hej, hej, takto nejak budem rozprávať, čaute, čaute, občas sa takto nahnem, budem rozprávať aj takto, alebo aj takto, a ja inak budem takto. Teraz si premyslím, čo poviem ďalej. Ja som tu chcel začať. Čaute, moje meno je Viktor a možno ma poznáte z projektu a kapely Fakult a hudobnej školy LFO, kde pôsobím ako DJ VKTRD. Dnes sme tu u muzikera a spolu sa pozrieme na novú mašinu. What I mean, what I mean, what I mean. Teraz konkrétne tu máme najnovšiu konzolu od Rainu, Rain System One, ktorá je prvá standalone konzola s motorizovanými jogmi, jak oni hovoria motorized platters, ktoré majú pocit a feel ako naozaj platne, a dokonca aj tento plastový srandašak tu hore má taký platňový feeling, dokonca aj tie čiarky, drážky, kde je zaznamenaná hudba na reálnej platni, sú to tak trochu cítiť. Ale poďme sa pozrieť na tú konzolu ako na celok. Je spravená naozaj kvalitne, ako od Rainu poznáme. Build like tank quality, to je to typické, čo vždy počujem od Američanov, keď sa hovorí o značke Rain, a platí to tu aj dneska. Masívne, veľké jogy, fádre kvalitné, v crossfadri je ich legendárny a posledný Mach 4 crossfader, ktorý musí viete nastavovať aj citeľnosť a tenziu. Poďme najprv ku konektivite. Konektivita je tu skutočne všestranná. Ja hneď upozorním na to, že najviac sa mi ľúbi ten USB-C kábel, ktorý má, potom šmekneme detail, ale má taký krásny, jak keby upevňovač do caseu konzoly, takže nikdy nehrozí, že sa mi vysunie. Okrem USB-C máme hneď dve aj USB-Ačka. Predpokladám, že tu je že Media Lite, takže asi na nejaké externé disky, ale aj na nejaké svetielko DJ-ské alebo možno nejakú ešte extenziu. Okrem toho, priamo v tej konzole zo spodu je slot na stavaný interný hard disk, ktorý si tam normálne zapojíte cez taký ten ADAT kábel, či aký to je, a všetko funguje. A zároveň tu máme SD kartu, USB-C a USB-A na klasické USBčka. Čo znamená, že keď si standalone DJ a hrávaš v kluboch už teraz a máš svoj rekordbook playlist na USBčku, môžeš dojsť, zapojiť ho a hneď hráš. Je to naozaj funkčné, mám to tu tak teraz zapojené. A okrem toho tu mám zapojený ešte aj počítač a prihlásený cez Wi-Fi aj Apple Music. Keď sme pri Wi-Fi, tak okrem Wi-Fi to má aj Bluetooth a cez Wi-Fi to vie dokonca komunikovať aj s počítačom wirelessly, čiže bez tohto kábla, ale ja mám radšej, keď tam ten kábel je. Na konzole máme hneď dedikované buttony, kde sa viem rýchlo dostať jednak na source alebo na mixer stránku, kde si viem vybrať, či už teda chcem počítač alebo chcem ten engine, ktorý je v tom. Keď hovorím o engine, tak asi vám všetkým došlo, že toto není len samostatný Rain, ale toto je vlastne kombinácia Rain a Denon. Firma InMusic odkúpila Rain, odkúpila aj Denon a teraz posledne odkúpila aj Traktor, čiže Native Instruments. Čo je super, je aj ten record box, ktorý tu hneď číta, a zároveň aj všetky streamovacie služby od Soundcloudu, Apple Music, Tidalu a podobne. Ja tu mám teraz prihlásený ten Apple Music a je to naozaj super, že cez tú Wi-Fi vlastne sťahuje jednoducho Apple Music Library priamo z môjho telefónu, keď ešte si robím aj hotspot. Takže je to celkom také šikovné. Akurát neviem, ako to funguje v tých kluboch, kde je trošku si v podzemí a je tam zlý signál. Treba si asi vždy pýtať do rideru, že aj heslo na Wi-Fi. No a ďalej tu máme nejaké hudobné audio výstupy, čiže klasika. Na mikrofón sú tu dva XLR vstupy, 1, 2. Na master tu máme dva hlavné výstupy, čiže XLR-ový výstup a cinčový výstup, čo je master. A potom samostatný boot, ktorý si viem aj samostatne regulovať, klasicky. Sluchátkový jack, veľký aj malý, tiež veľká výhoda. A ďalej ovládanie mikrofónov, ovládanie Bluetooth volume, ktoré som zabudol spomenúť, a viem si púšťať vlastne priradiť na kanál Bluetooth a púšťať volume, a takisto tu mám volume sampleru a nastavenia channel faders a crossfader. Strašne sa mi ľúbi, že tu mám ABC playlist, ktorý si viem akoby rýchlo uložiť alebo rýchlo vymazať a zmeniť za nejaký iný. Takže keď hrám, ja neviem, dlhšiu 2-hodinovú, 3-hodinovú showku z viacerých playlistov, tak ich mám proste na 3 rýchlych buttonoch a nemusím robiť ten klasický browse, back, browse, playlist, ale mám proste A, B, C a hneď som rýchlo v tých playlistoch. To sa mi fakt naozaj ľúbi. Konzola je naložená aj čo sa týka efektov. Dokonca tu máme až 4
Ešte raz, 4 efektové jednotky plus 5 zo Serata alebo z Engine OS. Sweep FX, Main FX, Father FX a Touch FX. Pri scratchoch, keď scratchujem a stiahnem fader a automaticky mi ide echo alebo nejaký reverb, tak myslím, že to je fajn, super funkcia. Poznáme ju napríklad aj z Pioneer Mix pultov, kde je Smooth Echo funkcia na kanály. Takisto tuto to máme nielen echo, ale teda aj rôzne iné efekty. Equalizer je tu klasický, ideme hore gain, výšky, stredy, basy, ale samozrejme si to viem cez gombík nastaviť na to, aby to vypínalo stems tým, že keď otočím, tak ju vypnem alebo ju izolujem tým, že otočím ostatné a jednej pridám. Čiže to je celkom fajn funkcia. No ale na tie stemsy okrem toho tu máme samozrejme aj dedikované rýchle buttony na akapelu a instrumentál, čiže akapela okamžite izoluje len akapelu, naopak instrumentál vymazáva akapelu a necháva len instrumentálku. Čo sa týka menu má celkom veľa deep dives, takže tu len tak prebehnem. Dá sa tu tá konektivita samozrejme nastaviť ten layout. Layout môže byť aj samozrejme na výšku alebo aj na šírku, ako to mám teraz ja. Defaultne je na výšku, ja som si to dal na šírku, čiže horizontálnu waveformu, ale defaultne z krabice je to na výšku. Ono to je celkovo, ten displej je taký väčší, vyšší, takže lepšie zobrazuje waveformu, keď ju máte na výšku. Čo sa týka scratchovania, tak scratchuje sa mi na tom naozaj dobre. Je super, že si viete nastaviť tenziu týchto jogwheelov, jednak teda klasický stop time, ako na klasických CDJ-och, ale takisto akože v nastaveniach priamo je aj sila toho platru motorizovaného, čiže ja tam mám teraz high torque, ale viete si nastaviť aj low. Pri tom scratchi sa mi viac ľúbi ten high torque, lebo rýchlejšie odoberá, rýchlejšie začína tie tracky a
tým pádom je tam nejaký taký čistejší transient na tých scratchoch. Čo sa týka týchto jogov ešte, tak sa mi ľúbia tie značky na 12. a 2. hodine, kde ceca viem, keď jugglujem a robiť nejaké akože manévre a timing, viem, kde čo mám, to sa mi celkom páči a zároveň akože mi trošku chýba z toho battle style DJingu, že tu nemám také čisté, ale zase bavíme sa o malej konzole, ktorá je ešte aj standalone, takže musí to byť trochu natlačené. Tak to bol taký rýchly overview check za mňa tejto konzoly. Kúpiť si ju môžete už teraz na Musikery, link dáme do popisu. A za mňa, keby ju mám zhodnotiť, tak by som povedal, že naozaj je to šikovná mašina. Ja ako scratchový battle DJ fakt oceňujem to, že je to konečne standalone mašina, kde nepotrebujem ťahať tie ťažké gramofóny a ťažké platne a ešte aj ďalší mixpult samostatný, ale zoberiem proste len toto. A ešte to zoberiem aj bez počítača, čiže len USBčko, ktoré mám nabité trackmi a scratchovými samplami a môžem to rozbaliť kdekoľvek, kde chcem. Super je na tom aj to, že keď prídem na stage niekde, kde už hrá aktuálny DJ, tak tam nemusím rozbalovať ten počítač a tú USBčko ťahať, ale naozaj zvukár mi tam nachystá len ľavú pravú linku, dojdem, zapojím elektriku, ľavú pravú linku a hneď hrám. Ďalšia výhoda tej standalone konzoly. Čo mne trošku vadí je naozaj tá váha, ale zase verím, že tá konzola o to viac vydrží, keď je taká ťažká. Takže za mňa naozaj výborný kúsok, prijal by som ho do svojej zbierky. Ak sa ti naša videorecenzia páčila, tak daj subscribe, like alebo napíš do komentu, na ktorej konzole by som mal scratchovať na budúce. Dík a čau.